Dotyky Rádia Regina. Združenie zdravotne postihnutých umelcov vzniklo na podnet pacientov Národného rehabilitačného centra v Kováčovej. Dnes má združenie viac členov z celého Slovenska. 16 umelcov je aktívnych. Niektorí z nich objavili v sebe zmysel pre krásu takmer náhodou, keď počas liečenia na ergoterapii zistili, že ich zaujíma, povedzme, kresanie do dreva. Alebo háčkovanie, ktorému ich naučila Jaroslava Selešová. V jedno popoludnie som sa u nej zastavila. Sotva sa z práce vrátila domov. Ja som mala veľmi dobrý deň, ako myslím si, že skoro stále, lebo mňa táto práca veľmi baví a v podstate do roboty chodím naozaj s radosťou. Pracujete v krajčírskej dielni v rámci ergoterapie, takže sa stretávate každodenne s pacientmi Národného rehabilitačného centra. Čo ste robili dnes? Robia sa tam všetky textilné techniky, tak sme robili všetko možné. Štrikovali, hačkovali, vyšívali, paličkovali. Ja vlastne učím pacientov rôzne remeslá textilné. Myslím si, že veľakrát sa v tom aj nájdu a potom aj v budúcnosti, keď odídu od nás, tak sa venujú týmto technikám, ktoré sa tu majú možnosť aj naučiť. Vidíte to priamo na nich. Možno mnohí z nich si ani len nepomysleli, že niekedy chytia do rúk háčik alebo ihlice na štrikovanie alebo ihlu, ale osud zasiahol, poznačil ich na zdraví a zrazu musia hľadať nejaké iné spôsoby, ako sa realizovať, alebo možno hľadať svoje nové koníčky. To sa veľakrát stalo, že veľa žien sa tam naučilo hačkovať už v takom vyššom veku, treba, že nevedeli dovtedy a potom celé šťastné sú, že si vyrobia aj nejaký výrobok alebo paličkovať, keď sa naučia, tak si dajú rovno v stolárskej dielni urobiť paličky a už keď prídu niekedy na opakovacie liečenie, tak už sa ani inému nechcú venovať len tomu paličkovaniu. V tom pokračujú potom aj doma. Pani Selešová, ale vaša súčasná práca nebolo vaše prvé stretnutie s ľuďmi so zdravotným postihnutím. Vy ste po škole začínali ako absolventka vo výrobnom družstve invalidov. Pamätáte si ešte na tie chvíle, keď ste sa prvýkrát stretli možno s vozíčkármi alebo s ľuďmi s mentálnym postihnutím? Prvé zamestnanie, ako všetko prvé si človek asi pamätá najdlhšie. Práca ma veľmi bavila, ja som tam robila návrhárku umelých kvetov. Mali sme tam už v tých časoch aj chránenú dielňu, bolo to už pred 30 rokmi. Boli tam deti, ktoré vlastne skončili základnú školu a mali možnosť sa takto realizovať, že nemuseli zostať doma s rodičmi. To boli mentálne postihnuté väčšinou taká mládež a potom aj telesne postihnutí. A naučili ste sa, ako ich brať, ako sa ich možno nebáť, ako vedieť, čo si k ním dovoliť a čo si k ním už človek dovoliť nemôže, že možno nie sú až takí citliví, ako sa to nám zdravým zdá, že nemôžeme spomenúť pred nevidiacím slovko dovidenia a podobne. Že to vlastne nefunguje tak, ako si to my zdraví možno niekedy predstavujeme. Zo začiatku samozrejme človek, ktorý na to nie je zvyknutý, tak som sa bála aj pozrieť na človeka, ktorý bol na vozíku a chýbala mu noha, že aby sa necítil nepríjemne a ja som sa cítila nepríjemne, ale neskôr som, a hlavne teraz to pociťujem, že ani neviem naozaj, či ten človek bol na vozíku alebo bol chodiaci, lebo ho už ani nevnímam, že má nejaký handicap. Vnímam ho proste ako človeka, ako takého. Pani Selešová, vy ste tiež členkou Združenia zdravotne postihnutých umelcov, ale vy nemáte zdravotný handicap. Prečo ste sa do tohto združenia dali? Ja som sa tam dala vlastne kvôli tým umelcom, že sú tam síce zdravotne postihnutí umelci, ja robím so zdravotne postihnutými ľuďmi, dá sa povedať, že celý život, lebo tam som začínala, aj teraz v tom pokračujem a zase s tým umením venujem sa umeniu. Tak nejak takto to bolo spojené, že to umenie aj s tými zdravotne postihnutými, tak som sa dala aj do tohto združenia. V združení sú umelci, ktorí sa venujú rôznym druhom umenia. Vy sa venujete kombinácii maľby a takej špeciálnej textilnej technike. To sa asi nevidí tak často, lepšie povedané, vidí sa to vôbec? Stretli ste sa vy s takouto kombináciou? Ja som si ho vymyslela sama, ja dúfam, že to ešte nikto nerobí, lebo už sa asi 2 roky chystám si to dať patentovať, ale bola som už aj na sympóziách v zahraničí a tiež som tam bola originálna, nepoznali to ešte. Ja tým, že som skončila textil na umeleckej priemyslovke, tak som si povedala, že skúsim niečo také, čo nikto nerobí. Tak som si vymyslela šitú čipku kombinovanú s maľbou. Základ to je plátno a na plátno najprv vyšijete motív, ktorý chcete mať vyšívaný na tom obraze? Najskôr vyšijem na plátno, potom si to natrem takou špeciálnou hmotou a na to potom malujem, zároveň malujem aj ten textil, ktorý som vyšila, aj teda obraz, ktorý je tam potom domalovaný. Šitá čipka sa podobá aj na výšivku, aj na čipku, vlastne je to taká kombinácia. My teraz stojíme pred obrazom, ktorý by som ja nazvala makové pole, ale neviem, či je skutočne jeho názov taký.
myšlienky? Nie, že makové, ale repkové pole pri Zvolene, ktoré bolo teda plné divých makov, tak ma to tak inšpirovalo k tomu, aby som využila túto tému a zároveň som tie maky tam aj vyšila, okrem toho, že som ich namalovala. 2 kvety sú vyšité a 2 kvety sú namaľované, takže človek si to môže aj tak trošku porovnať. Vráťme sa k Združeniu zdravotne postihnutých umelcov. Aj táto skupina vystavuje. Kde môžeme vidieť vaše práce? Pravidelne sa zúčastňujeme vo Zvolene výstavy Javor, kde sa vlastne zúčastňujú študenti rôznych škôl okresu Zvolen, ktorí sa venujú či už nábytkárstvu, alebo rezbárstvu, alebo stolárstvu a my ako združenie tam tiež vystavujeme svoje práce. No a potom sa ešte zúčastňujeme, keď sú Dni svätého Huberta, výstav v Antole a v Pliešovciach. V dnešných dotykoch sme nehovorili len o ľuďoch so zdravotným postihnutím. Do Združenia zdravotne postihnutých umelcov patria totiž ľudia so zdravotnými problémami i bez nich. Združenie je tak malým príkladom ideálu. Nakoniec pani Jaroslava Selešová to povedala jasne. Nezaškodí si jej slová zopakovať. Teraz to pociťujem, že ani neviem naozaj, či ten človek bol na vozíku alebo bol chodiaci, lebo ho už ani nevnímam, že má nejaký handicap. Vnímam ho proste ako človeka, ako takého. Reláciu, ktorú ste práve počúvali, vyrobil Slovenský rozhlas, Rádio Regina Banská Bystrica v marci 2010.